Martin Luther o zákone. Učíme, že zákon vydal Boh, aby predovšetkým zadržiaval hriech hrozbou a strašením, pokutou a naopak zas sľubovaním a ponúkaním milosti a dobrodenia Božieho. Avšak toto všetko vyšlo nazmar pre prevrátenosť, ktorú v človeku spôsobil hriech. Lebo jedni sa stali preto ešte horšími, tí totiž, čo nenávidia zákon, pretože im zakazuje, čo radi činia, a prikazuje činiť, čo neradi robia. Preto, ak ich len strach pred trestom nedrží na úzde, robia ešte viac proti zákonu ako predtým. Toto sú zlí, bezúzní ľudia, ktorí pášu neprávosť, kde len môžu. Druhí sú zas slepí a nafúkaní a namýšľajú si, že z vlastných síl zachovávajú a môžu zachovávať zákon, ako sme to už vyššie povedali o scholastických teológoch. Sem patria pokrytci a svetuškári. Ale najhlavnejší úrad a moc zákona je v tom, že vyjavuje dedičný hriech s jeho ovocím a následkami a ukazuje človeku, ako hlboko a strašne padla a od základu sa narušila jeho prirodzenosť. Takže zákon mu musí povedať, že nemá Boha a ani si ho nectí, ale vzýva cudzích bohov, čo by predtým a bez zákona nebol býval veril. Toto ho predesí, pokorí, skľúči. Človek začne zúfať nad sebou. Rád by hľadal pomoc, ale nevie kde. Začína byť Božím nepriateľom a začína reptať. Toto je to, čo hovorí apoštol Pavel. Zákon pôsobí hnev, ako aj prišiel zákon, aby sa hriech rozhojnil. Táto úloha zákona zachováva a vykonáva sa aj v novej zmluve, ako svedčí Pavel, keď hovorí. Hnev Boží z neba zjavuje sa proti každej bezbožnosti a neprávosti ľudí. Aby celý svet bol obvinený pred Bohom, pretože zo skutkov zákona nebude ospravedlnený pred ním ani jeden človek. A Kristus u Jána, Duch Svätý, poučí svet o hriechu. 16.8. Toto teda je ten Boží hrom, ktorý na jednu hromadu hádže zjavných hriešnikov i svetuškárov a nikoho nenecháva spravodlivým, ale všetkým naháňa strach a zúfalstvo. Toto je to kladivo, o ktorom hovorí Jeremiáš. Či nie je moje slovo ako kladivo, ktoré rozráža skalu? Toto nie je činná skrúšenosť, ale trpná skrúšenosť. Pravá ľútosť srdca, bolesť a úzkosti smrti. Takto sa začína pravé pokánie. A tu si človek musí vypočuť súd. Vy všetci ste nič, už či ste zjavní hriešnici a či svatí. Všetci sa musíte zmeniť a inak činiť.
než aký ste teraz a ako teraz činíte a čo by ste boli akokoľvek veľký, múdry, mocný a svätý. Nie je to tu spravodlivého, svätého, pobožného ani jedného. Ale k tomu úradu pripojuje nová zmluva hneď aj potešujúce zasľúbenie milosti v evanjeliu, ktorému treba veriť, ako hovorí Kristus u Marka. Pokánie čiňte a verte v evanjelium. To jest, obráťte sa a žite ináč a verte môjmu zasľúbeniu. Pred Kristom už Ján sa nazýva kazateľom pokánia. Ale na odpustenie hriechov, to je, Ján ich mal všetkých karhať a vyhlásiť za hriešnikov, aby vedeli, za akých ich pokladá Boh, aby sa zbadali, že sú zatratení ľudia a takto, aby sa pripravili prijať od Pána milosť a čakať i obdržať od Neho odpustenie hriechov. Takto hovorí aj sám Kristus u Lukáša v poslednej kapitole. Musí sa kázať v jeho mene pokánie na odpustenie hriechov medzi všetkými národmi. Kde však zákon len túto svoju službu vykonáva bez evanjelia, tam je smrť a peklo. A človek si musí zúfať ako Saul a Judáš. Ako svedčí svätý Pavol, prikázanie, ktoré mi malo poslúžiť na život, bolo mi na smrť. Lenže evanjelium nedáva potešenie a odpustenie len na jeden spôsob, ale slovom, sviatosťou a aj inak. Ako ešte počujeme o niečo skôr. Aby vykúpenie u Boha bolo čím hojnejšie proti hroznému žaláru hriechov, ako svedčí Žalm 137. Zacitoval by som. Izraelu, čakaj na Hospodina, lebo u Hospodina je milosť a hojné u Neho vykúpenie. My vieme, kto je Izrael, že ide o duchovný Izrael, duchovné potomstvo Abraháma, nie fyzické. V starom zákone tí, ktorí nasledovali Boha, nasledovali prorokov, v novom zákone tí, ktorí nasledujú Pána Ježiša Krista, ktorí v Neho uverili. Link týchto smarkackých článkov z roku 1537 od Martina Lutera hodím pod video. Amen.